Veľmi ma teší, že pravicové sily, konkrétne strany Sloboda a Solidarita a strana Hlas pravice, dokázali nájsť spoločnú dohodu, že sme sa dokázali dohodnúť na tom, aby, to bol náš hlavný záujem, neprepadli pravicové hlasy. Voľby v sobotu 29. februára budú o charaktere štátu. Pripomínajú mi voľby z roku 1998, keď sme porážali mečiarizmus. A dnes musíme poraziť ficoizmus a stranu Smer. Ani dnes, v tento deň, nie je výsledok ešte istý a môže rozhodovať každý jeden hlas. Preto Hlas pravice odstupuje z parlamentných volieb v prospech strany SAS. V prospech strany, s ktorou máme najlepšie programové prieniky, ktorých program je najlepší. Je to strana bez korupčných škandálov a zároveň sme sa dohodli na tom, že v budúcej demokratickej vláde bude strana SAS presadzovať jeden z našich najdôležitejších bodov programu, a to je spravodlivá rovná daň. Preto touto cestou vyzývam a prosím voličov, sympatizantov našej strany, aby odovzdali hlas strane Sloboda a Solidarita. Chcem sa v prvom rade poďakovať za túto podporu kolegom zo strany Hlas pravice, obzvlášť Ondrejovi Matejovi. Myslím si, že je veľmi dôležité vyslať tento signál, že pravicové strany sa dokážu spojiť. Strana SAS nemá žiadne korupčné škandály, za to máme 11 rokov skúseností, máme skvelých ľudí, sme pripravení prevziať zodpovednosť za našu krajinu. Aby sa na Slovensku oplatilo pracovať, podnikať a žiť.